Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny získalo mesto dotáciu vo výške 45 000 na výstavbu detského ihriska v meste. Na ihrisku bude približne 11 herných prvkov, na ich výbere samospráva práve pracuje. Autorom projektu je akademický sochár Jozef Kliský. Hlavnými inkluzívnymi a teda bezbariérovými prvkami bude pieskovisko v tváre člnu, kolotoč a hojdačka v tváre hniezda. Hlavným materiálom hracích prvkov bude agátové drevo. Zámerom je vytvoriť ihrisko, ktoré bude esteticky zakomponované do prostredia a nebude v ňom pôsobiť rušivo. Práve preto v týchto dňoch radnica rozhoduje o mieste, kde nové bezbariérové detské ihrisko vybuduje. Spolufinancovanie zo strany mesta bude vo výške 5000 eur. Okamih výrazuje tvorivá dielňa pre amatérskych fotografov, ktorá je tentokrát zameraná na kreatívne fotografovanie technikou low cake. Lektorom bude magister Ondrej Karnas. Účastníci kurzu si majú priniesť fotografický prístroj a USB kľúč. Po prípade si môžu fotoaparát aj zapožičať u organizátora, ktorým je Pohronské osvetové stredisko. Prihlášku si môžete stiahnuť na webe alebo vypísať priamo na mieste. Okamih výrazu je pripravený v priestoroch osvety na 19. júna so začiatkom o 9:30. Atletický klub Emeška spolu organizuje bežecké preteky pre deti do 11 rokov pod názvom Čokoládová tretra. Ide o slovenské štvrťfinále týchto pretekov, ktoré budú 26. júna na atletickom štadióne základnej školy na ulici Jilemnického. Prezentácia pretekárov je od 8:30. Samotné preteky sa začínajú o 9. hodine. Čokoládová tretra sú jediné preteky z finále na Zlatej tretre pod patronátom svetového rekordéra Jana Železného. Registrovať sa môžete na zverejnenej adrese. Riaditeľstvo Spojenej školy internátnej v Kremnici oznamuje, že od 1. septembra 2021 otvára špeciálnu materskú školu pre deti od 3 do 6 rokov. Prevádzka materskej školy bude v novozriadených a zrekonštruovaných priestoroch, a to denne od 7. do 15. hodiny. V prípade záujmu vám informácie poskytnú na zverejnených kontaktoch. Z 15. maja tohto roku nadobudol účinnosť zákon číslo 148 o cestnej premávke. Podľa neho môže mesto odstrániť vozidlo z cesty, chodníka a ponovom aj z parkoviska, a to v prípade, ak je vozidlo nespôsobilé na prevádzku v cestnej premávke dlhšie ako 6 mesiacov, aj keď netvorí prekážku cestnej premávky. Budú sa tak môcť odstrániť zrejme vraky aj v prípade, ak napríklad len dlhodobo zaberajú miesto na parkovisku. A zároveň nebude potrebné absolvovať zdlhavý proces vyhlásenia takéhoto vraku za odpad. Až po odstránení, respektíve odtiahnutí takéhoto vozidla z cesty, sa na nakladanie s ním budú vzťahovať ustanovenia zákona číslo 79 z roku 2015 o odpadoch a zákona o cestnej premávke. Na území mesta Žiar nad Hronom evidujeme k dnešnému dňu 5 autovrakov v rôznych štádiách riešenia. V priemere sa jedná o 10 autovrakov ročne. Samozrejmosťou v našom meste sú kontajnery na šatstvo. Občania tak majú možnosť zbavovať sa starého oblečenia priamo pri svojich bydliskách. Tieto kontajnery však pravidelne niektorí občania vyberajú a v ich okolí tak vznikajú čierne skládky. Radnica preto zvažuje, že ich z ulic mesta odstráni. Ak by došlo k ich odstráneniu, vrátili by sme sa k systému, že zber šatstva by bol v meste iba centralizovaný, a to na zbernom dvore. Obyvatelia by sa aj naďalej mohli celoročne zbavovať šatstva, ale už nie v blízkosti svojho bydliska. Naznačila možný scenár po odstránení kontajnerov z územia mesta Žiarská radnica.
prípade, že vidíte niekoho, že sa okolo kontajnerov pohybuje a snaží sa do nich vstúpiť alebo vyberá ich obsah, je potrebné ihneď volať mestskú políciu na číslo 159, kde nahlásite ulicu a miesto, kde sa kontajner nachádza. Vzhľadom k tomu, že sa asistované sčítanie obyvateľov končí v nedeľu 13. júna, bude kontaktné miesto pre sčítanie obyvateľov na mestskom úrade otvorené aj počas víkendu, teda 12. až 13. júna, a to v čase od 9. do 11. hodiny. V prípade, ak bude chcieť ešte občan požiadať o mobilného asistenta, aby ho prišiel sčítať domov, je potrebné zavolať počas víkendu na uvedené telefónne číslo.